Ahoj, počúvate 5. časť Podcastovín, podcast pre podcasterov. Moje meno je Blažej Černák a som podcastový producent. V dnešnej epizóde budete počuť, že vznikla koalícia The Podcast Standard Project. Riverside ponúka už aj transkripciu a editáciu textu. V Prahe sa konala konferencia Radio Days a celá nedeľa bola venovaná iba podcastom. Tip na nový podcast sú Sekuriťáci, ktorý je o informačnej bezpečnosti. V téme sa budem venovať úprave zvuku a vo Fun Fakte sa dozviete, ako Ricky Gervais spopularizoval podcasty. Nedávno vznikla akási koalícia The Podcast Standard Project, v skratke PSP. Cieľom je vytvoriť akési štandardy pre tvorcov aj poslucháčov. Hostingy ako Buzzsprout, Blueberry, RSS.com či prehrávače Pocketcast a Podverse sa budú usilovať, aby sa prijali spoločné rozhodnutia a nerobil si každý úplne čo chcel. Snaha bude o to, aby sa pridali ďalší veľkí hráči ako Spotify, Apple či Google. Tento projekt je podobný ako iniciatíva v 90. rokoch, keď sa začal rozširovať internet a veľkí hráči na trhu sa dohodli, čo a ako budú používať. Aj vďaka tomu si napríklad vieme akúkoľvek web stránku pozrieť na rôznych prehliadačoch. Podobne si to môžeme predstaviť aj pri podcastoch. Štandardy sa týkajú distribúcie, RSS feedov, komentovania a všetkého, čo súvisí s podcastami. Prvým spoločným štandardom je RSS špecifikácia, určuje, ako má vyzerať, čo má alebo nemá obsahovať. Táto iniciatíva je doslova nevyhnutná, pretože ak si každý bude vyvíjať podľa seba, nepomôže to rozvoju dobrých nápadov. Viac od Podcast Standard Project si môžete prečítať na linku v popise tejto epizódy. Riverside.fm je nástroj na online nahrávanie videa a audia. Aktuálne rozšírili svoje služby o prepis a editáciu textu. Pomáha im v tom ako inak umelá inteligencia. V ponuke je 100 jazykov a aj slovenčina. Prepis som skúsil, boli tam chyby, ale je to zadarmo, tak môžete skúsiť aj vy. Od nedele do utorka sa v Prahe konali Radio Days. Celá nedeľa bola venovaná podcastom. Na workshopoch sa diskutovalo o umelej inteligencii, o tom, ako funguje rádio na Ukrajine počas vojny a v neposlednom rade Český rozhlas tam oslavoval 100. výročie vzniku. Najpočúvanejšie podcasty podľa Chartable sú na Spotify v redakcii, druhé je Vražedné psyché a tretie sú Profily zločinu. Cez Apple Podcast si najviac vypočulo Mozgovú atletiku, na druhé miesto poskočilo Na gauči a tretí skončil podcast Nevyhorený, ktorý poskočil o 7 miest. Tipom na nový podcast sú Sekuriťáci, podcast o informačnej bezpečnosti. Hackerský útok sa vraj deje každých 39 sekúnd a keďže žijeme v dobe digitálnej, je dobre vedieť o informačnej bezpečnosti čo najviac a práve tento podcast vám tieto cenné informácie bude prinášať. Dnešnou témou je postprodukcia podcastu. Vy, ktorí už máte podcast, viete, že nahrať ho je len polovicou úspechu. Potom príde na rad strih a úprava a často býva tým najväčším utrpením. Lebo kým sa to naučíte, nejaký čas to potrvá. Pamätám si, že môj prvý podcast som strihal asi 12 hodín, mal 30 minút, ale kým som prišiel na to, čo a ako urobiť, aby to znelo dobre, tak mi z toho vypadali aj posledné vlasy. A podcast neznel aj tak ideálne. Chce to proste čas. Tu je mojich 5 tipov, na čo by ste pri úprave zvuku nemali zabudnúť. Ako prvé, odstránte výrazné ruchy ako buchnutia do mikrofónu, zakašľania a podobne. Sú viditeľné hneď na prvý pohľad na vlnovom diagrame. Odstránenie takýchto častí vám pomôže pri použití automatických úprav ako kompresia, normalizácia či redukcia šumu. Číslo 2. Normalizácia. Je to nástroj, ktorý vám zvýši hlasitosť na požadovanú úroveň, ale nepresiahne limit. Normalizácia sa používa, ak máte podcast nahraný potichšie. Normalizáciu nemusíte použiť vždy, ale odporúča sa, aby ste mali zvukovú hladinu stále rovnakú pri rôznych epizódach. Tretí typ je kompresor. Je to nástroj, ktorý vám zvýši tichšie časti a stíši hlasné. Je to niečo, čo používam takmer vždy. Intenzita hlasu sa počas rozhovoru mení a práve kompresor vám veľmi šikovne pomôže tichšie a hlasnejšie pasáže dostať bližšie na jednu úroveň.
Štvrtý typ je redukcia šumu alebo noise cancelling. Ak nenahrávate v dokonalom štúdiu s dokonalými mikrofónmi, je potrebné použiť aj odstraňovač šumu, tzv. Noise cancelling, respektíve redukciu šumu. V nahrávke je potrebné nájsť asi 1 až 3 sekundovú tichú pasáž bez hovoreného slova, tu označíte ako šum a následne ho odstránite z celej nahrávky. Piatý typ je ekvalizér. Pomocou ekvalizéru môžete zredukovať napríklad výrazné písmená S alebo P. Sú rôzne pluginy, napríklad DSR alebo prednastavené hodnoty, ktoré vám pomôžu pri odstraňovaní takýchto rušivo znejúcich písmenách. Pri nahrávkach online, teda rôznych typoch mikrofónu, je možné použiť ekvalizér na vyrovnanie basov, stredov či výšok. Môžete tým výrazne vylepšiť zvuk. Otázkou je, koľko na to máte času, pretože takéto profi úpravy si vyžadujú už značnú mieru skúseností. A mám tu ešte jeden extra tip. Ak na úpravu nemáte čas ani skúsenosti, je ideálne to zveriť niekomu, kto sa o tieto veci postará. Ak máte záujem o úpravu podcastu, kliknite na www.úpravapodcastov.sk, kde nájdete všetky potrebné informácie. A teraz je priestor na fun fact. V decembri v roku 2005 ešte veľmi málo ľudí vedelo, čo je to podcast, ale britský komik Ricky Gervais už vtedy vytušil, že bude mať potenciál. Spustil svoj podcast The Ricky Gervais Show a v januári 2006 už mal rekord v počte stiahnutí za mesiac. Bolo to 260 000. Dostal sa do Guinnessovej knihy za rok 2007 ako autor najsťahovanejšieho podcastu. Bolo to v čase najväčšej slávy jeho seriálu Office, a aj vďaka tomu ľudia začali viac vnímať slovo podcast. To bolo z 5. časti Podcastovín všetko. Budem rád za vašu reakciu, nápady či tipy na nové podcasty. Ďakujem, že počúvate. Prajem pekný deň.